Krásný den, především milé ženy, protože já tady mám moji kamarádku Adel a máme pro vás speciální pozvánku. Úplně exkluzivní, ještě jsme o ní nikdy s nikým nemluvili, takže to odtajníme právě teď a díky takové tomu ponouknutí od Adele se zrodil skvělý nápad, skvělá myšlenka a já předám slovo jí, aby řekla, o co konkrétně jde a na co a kdy se můžete s námi těšit. Adel, vítej, díky a přibliž ženám, co jsme pro ně vymysleli. Ahoj Martinka, ďakujem ti veľmi pekne za krásne uvítanie. Áno, je to taká podpokrievková vec, o ktorej budeme dnes hovoriť. Podpokličková po česky, pretože sme o tom ešte naozaj verejne pred nikým nehovorili. Interne v rámci mojich ženských kruhov niektoré dámy už vedia, tie o tomto prekvapení už vedia niekoľko týždňov. Každopádne dali sme tomu spoločne formu a dnes by sme vám chceli povedať o tom, čo my dve s Martinkou spolu plánujeme. Nás spoločne v podstate ťahá jedno veľmi magické miesto na Zemi, ktoré je až len zimomriavky, ktoré je naozaj obrovsky transformačné. Ja som tam bola minulý rok, presne v apríli, to je duben, že? Ano, ano, Duben. V dubnu som tam bola a povedala som si, že ja sa tam musím vrátiť a v podstate je to taký aj náš spoločný sen, navštívať tejto krajiny a nebudem okolo horúcej kaše moc behať, ale my sme si s Martinkou pre vás pripravili špeciálny transformačný, sebaláskavý ženský pobyt v Egypte. Bola to pre nás naozaj výzva a spojili sme sa ako dve expertky a v podstate vediem ženy už 5 rokov takej celostnej sebaláskavej starostlivosti. Učím ženy, ako sa starať o seba s láskou a správne, aj doma, aj keď majú minimum času. Každopádne, vždy som chcela zažiť nejaký takýto retreat, ako sa povie. A niekedy som nebola ochotná zaplatiť naozaj takú 5-miestnú sumu za to v eurách. A ja sa držím takej tej filozofie, že keď ti niečo chýba, tak to vytvor. No a my sme sa teda s Martinkou rozhodli, ja vám poviem hneď dátum, aby ste vedeli si pozrieť v kalendárikoch, keď vás to k nám ťahá, aby ste si vedeli pozrieť, či máte voľno, ale zámerne to naozaj avizujeme túto cestu dlhšiu dobu vopred, aby ste mali čas sa na to pripraviť, teda samozrejme tie dámy, ktoré to volá. Tento pobyt bude 16.10. Musíš povedať. Října, 16. října. 16. října až 23. října. Ano, krásně řek, Adi. Pekné? Ano. Dobre. Takže bude vlastne v tomto datume a my sme sa rozhodli, že to bude taký pobyt s presahom. Nebude to len nejaká dovolenka a chceli by sme vám ho trošku približiť a povedať o tom vlastne viacej a čo tento pobyt bude samozrejme obsahovať. S Martinkou sme sa rozprávali, že najlepšie bude, aby každá z vás si mohla zvoliť, z ktorého miesta do danej krajiny priletí, ale to bude samozrejme na našej vzájomnej komunikácii. Vieme sa dohodnúť, že odletíme aj všetky spolu, napríklad z Prahy. Mm-hmm. To by bylo báječný, kdyby to takhle se dokázalo skloubit, že bychom odlétali z jednoho místa určitě. Áno, určite. My budeme skenovať aj letenky, aby sme ich mali samozrejme za najlepšiu cenu, takže to bude čím skôr pre vás táto informácia. Pardon, trošku som sa zakoktala, som nevedela, ako to povedať. Ako náhle zistíme skvelú cenu leteniek v týchto datumoch, tak vám to dáme samozrejme vedieť.
V tomto sebaláskavom ženskom pobyte s presahom budete mať ubytovanie v úžasných dvojložkových izbách, takže budeme po dvoch s výhľadom na more. Já už jen si to dovedu představit, tak už jako kdybych tam byla, takže opravdu bude to stát za to. Mám ukázať ten výhľad? Klidně, pojď naše milé ženy naladit, protože to stojí za Idem, to. idem milé ženy naladiť. Tam bude takýto nádherný, úžasný výhľad. My už No. máme v podstate ubytovanie zaistené, ale čo je dôležité, keď vás to k nám volá, prihláste sa čím skôr. My máme naozaj veľmi limitovaný počet voľných miest, aby to bolo naozaj zážitok pre Mm. každú jednu, ktorá tam pôjde s nami. To je veľmi dôležité. Buknite si to, ak vás to ťahá, čím skôr, tým lepšie. Dobre? Takisto v tom budete mať all-inclusive stravu a pitie. Teda o nič sa nemusíte starať, čo sa týka jedla, pitia a Mhm. ubytovanie budeme mať teda riešené v dvojložkových A izbách. pro kolik žen ještě prozrať, pro kolik to je, aby věděli, že je to opravdu exkluzivní, takže kolik žen jsme si řekli, že bude s námi moc být. No, s nami bude môcť byť minimálne, teda maximálne 9 až 10 žien. Viac priestoru na to, aby ste mali tú individuálnu starostlivosť, my nemáme. Ako časového, tak aj kapacitne, aby sme to všetci spolu samozrejme zvládli. Takisto tam bude možnosť návštevy Luxoru spoločnej. To bude na vás. Máme pre vás pripravené viac ako 4,5 dňa, teda približne 5 dní programu a budete mať aj 2 voľné dni. To znamená, že to bude naozaj dovolenka, ktorú si viete užiť aj podľa seba. Nebudete mať samozrejme program od rána do večera, ale bude v určitých krokoch. A takisto chcem vás trošku poštekliť. Dostanete exkluzívny hodnotný darček, ale o tom potom. To vám O poviem tom až za potom. chvíľu. Takže výhľad na more to bude naozaj zážitok od rána do večera sa tam pozerať. Teraz by som vám trošku priblížila aj taký program, aby ste vedeli, čo môžete očakávať a aké bonusy získate s tým, keď sa rozhodnúte ísť s nami na tento transformačný, sebaláskavý ženský pobyt v Egypte. Destinácia bude Hurgada. Tam poletíme vlastne na letisko v Hurgade a transfery už som dohadovala. Samozrejme to ešte nás budú čakať nejaké veci, aby sme nahlasili hotelu a tak ďalej. A vlastne po prílete sa vybálime a budeme mať také trošku voľničko, ale v ten deň vás bude čakať už odo mňa špeciálny program. Dáme si spoločný obedík a prevediem vás kakao ceremoniou pod môjim vedením. Prvý deň, už taký plný, po tom príletovom dni, sa budeme venovať sebaláske. Mám pre vás pripravený špeciálny sebaláskavý rituál pri mori. Na toto sa určite tešte. S špeciálnym rituálnym olejom, ktorý ja osobne vyrábam aj energeticky so zámerom už niekoľko mesiacov. Zase vám zimomriavky, vieš čo. bude to naozaj pecka. A druhý deň si pripraví program pre nás Martinka so svojím mentálnym tréningom. Martinka, poď povedať troška o tom viac. Čo to je? Mhm. Já vás provedu myslí tak, abyste si zvědomili to, co je v dnešním světě důležité, na co si třeba dát pozor na nějaké výzvy a úskalí, které život prostě přináší. A zhrnu vám vlastně do 2 dnů takový speciální trénink, který je normálně rozvrstvený do 9
dnů, ale nemusíte se bát, nebude to žádná nalívárna, krásně si to spolu užijeme a bude tam dostatek času, kdybyste potřebovali se cokoliv doptat, tak právě proto jsme se s Adel dohodli, že tam budou 2 dny. Samozřejmě potom z možností, kdyby vás zajímalo více do hloubky, tak potom se můžeme domlouvat dál. Takže máte se rozhodně na co těšit, nebudu měřit IQ, ale úplně něco jiného, takže bude to velice příjemná záležitost a těším se už teď. Ja sa tiež veľmi na toto teším. Ty si mi spomínala, že ty keď robíš tento tréning s niekým online, tak on je rozvrstvený, teda každý deň máš hodinu však. Mhm. Hodinu a pracuji vlastně jeden na jednoho. Mhm. Ale tuto na tomto pobyte sa to naučíme všetky s tebou, no ja sa na to tiež veľmi teším a je to super, že si nám to nedala na jeden deň, ale na dva, takže No, to si budeme mať myslím, priestor že aj byste mě tam ukamenovali a nechali byste mě tam někde v tom Luxoru pak. budeme mať priestor aj spracovať tie myšlienky a naozaj, keď sme boli v tom Egypte pred rokom, tak pre mňa to bola silná transformácia, tam sú brutálne energie v tejto krajine a presne preto sme zvolili teda túto krajinu. No a na ďalší deň, teda na tretí deň, ja osobne vás budem viesť pocitovým navigačným systémom. Pocity, spracovanie emócií, keďže ja som si ich kedysi zablokovala, je taká moja expertíza a viem s nimi naozaj pomôcť. Takisto aj s určitými hlbokými presvedčeniami, čo sa týka samej seba. Takže táto téma vás tam čaká tiež. A takisto každý jeden deň si dáme štart do dňa po raňajkách spoločnou meditáciou pri mori, kde budete sa môcť tešiť na vedené meditácie, ale aj intuitívne alebo také samostatné. Tam si to samozrejme vyskladáme, ako nás to bude viesť, pretože tam nikto nebude samozrejme do ničoho nutený. Ďalej, téma ďalšieho dňa teda bude znova pokračovanie tohto mentálneho tréningu a potom vlastne na 5. deň ja vás prevediem témou sebaláskavá strava v súlade s cyklom, keďže celostná starostlivosť sa týka naozaj aj prijatie tej cykličnosti a mám s môjim tímom žien špeciálny projekt Pravda a lož o ženskom zdraví. Pomohla som napraviť naozaj to ženské zdravie mnohým, takže tu budem pre vás tiež prínosom, kde budeme príjmať samu seba, čo sa týka vlastne tejto témy. A na rozlúčku budem mať pre vás pripravený taký špeciálny rozlúčkový rituál, kde budeme púšťať do mora, čo nám neslúži. Takže 5 dní programu som vám objasnila. Samozrejme, budete tam ešte mať aj taký špeciálny výklad odo mňa, keďže ja osobne pracujem s niekoľkými druhmi orakula, svetelných posolstiev a takýchto svetelných kariet. Ja to veľmi hojne využívam, tam si viete zvedomiť veci, takže každá z vás, ktorá tam budete s nami, dostanete odo mňa osobný výklad svetelného orakula špeciálneho. Tak myslím si, že program je velice zajímavý a tím, že je to opravdu exkluzivní jenom pro 9 až 10 z vás, tak jak říkala Adel, pokud vás to k nám táhne, tak to nenechávejte náhodě, protože kdo ví, jestli se bude tady tahle jedinečná příležitost třeba v budoucnu opakovat. A proto to záměrně dáváme hodně dopředu vědět, ale samozřejmě vzhledem k místům, tak rozhodně s tím neotálejte a my jsme se ještě s Adel pro vás připravili pro 3 první, které se přihlásíte a dí, co máme připravené. No, keďže sme dneska odhalili toto tajomstvo spod pokličky, tak
pripravili sme si pre vás špeciálnu ponuku pre prvé 3 najrychlejšie dámy, keďže je to ženský pobyt, tak môžu sa k nám pridať iba dámy, páni bohužiaľ. Pre prvé 3 z vás budete mať špeciálnu cenu na túto ženskú dovolenku s presahom a tá cena je 999 eur. Obyčajná cena, ak to nestihneš sa prihlásiť, tak obyčajná cena bude, ja to poviem teda Určitě. v eurách, obyčajná cena bude 1111 eur. Ale nevieme vám garantovať, pokiaľ budete dlho rozmýšľať, či získate svoje miesto. Takže ak si pevne rozhodnutá už teraz, že by si takéto niečo mohla zažiť za cenu naozaj dovolenky, ale s obrovským presahom, tak neváhaj a určite nás kontaktuj. Martinka, ty tam určite budeš dávať aj Ano. k videjku nějaký kontakt však? Ano, určitě budou kontakty na nás obě, takže se můžete obracet. Já si myslím, že to bylo vyčerpávající a teď vlastně ta reakce je na vaší straně, takže neváhejte, jednejte, abyste mohli tohle všechno zažít v oktobri s námi. Takže se moc těším a i na ten krásný program jedinečný, který umí vytvořit Adel, protože vím, o čem mluvím, protože s Adí už dlouhodobě jsem v jejich kruzích a opravdu to stojí za to, takže jedinečná příležitost. Máte o čem přemýšlet, mějte se krásně a neváhejte.